Ďalšie Húskovo nahodenie, Cezar Blackman v súboji s Tučným. A Panamčan sa hnevá na hlavného rozhodcu, vhádzajú však Ružomberčania, Selecký na Adama Tučného. Opäť mikrosúboj s Panamčanom, Selecký. Ten má dobrý center, aj sa pre ňo napokon rozhodol zakončenie, Ružomberok vyhráva 1-0. Vracajú Požičané, opäť lopta smerom na defenzívu Slovana Bratislava a tam bol dôrazný Grigar, ktorý už je pred pokutovým územím, ešte vysúva Hladíka, Hladíkovo zakončenie na dvakrát, bočná sieť. Sandro Cruz. Ťahli center, ktorý si takmer vrazil do vlastnej siete. Alex Mojžiš napokon ešte vracia Cruzovi. Ten má pred sebou dostatok priestoru, strieľaná prihrávka do päťky, odvrátená Ružomberskou defenzívou a Weiss to poslal nad bránu Húsku. Tam sú brankári chránení, takže myslím si, že tá lopta musí ísť trocha viac. Výborný prvý dotyk Andráša Šporára, jeho krížna strela mimo pravej žrde. Tak teraz ukázal Andráš Šporár svoju genialitu. Ružomberok sa môže vyťahnuť z defenzívnej ulity, aj keď len o pár krokov, Pokorný. Uhral ťažkú loptu chrbtom k bráne, Blackman. Opäť šanca na loptu do nábehu, Šporár predĺžil. Markovičovo zakončenie 1-1. 48. minúta, dáš Slovanu jednu šancu, Slovan vyrovná. Hlavne nepokrytý hráč v pokutovom území, to je veľmi nebezpečná situácia. Brankár nevidí loptu a keď to vyjde spoza hráčov, nemá šancu reagovať. Svetozar Markovič si otvoril strelecký účet v Belasom. A veľmi dôležitý moment pre hosti z Bratislavy, pretože vyrovnať prakticky hneď v úvode druhého polčasu, to je určite obrovská mentálna vzpruha. A určite je to niečo, čo Ružomberok nechcel. Čo ale spravil ako skúsený ofenzívny hráč, ktorým je aj Andráš Šporár, ktorý sa rúti na Húsku. Andráš Šporár už je okolo. Ešte Andráš Šporár na druhý pokus a vidíme obetavosť Ružomberčanov, ktorí zaskočili za svojho brankára. A teraz sledujeme ten mikrosúboj Petra Pokorného s Alexom Seleckým. To je vlastne to duo, ktoré je najbližšie k nám v tomto momente. Vidíme, že Alex Selecký má ruku na hrudi stredopoliara Slovana Bratislava. A toto bola taká výchovná facka. No, intenzita to nebola nejaká brutálna, uvidíme, aký bude verdikt zo strany Erika Gemzického. Erik Gemzický očami hľadá Petra Pokorného. Ktorý je schovaný pri stredných obrancoch, no a volá si ho k sebe a to znamená len jednu vec. Je to tak. Spomínam si v zápase Slovana proti Trnave. Takisto Gemzický vytiahol za menej intenzívny zákrok. Takže tou hlavnou časťou jeho hry ofenzíva aj teraz sa zapojil do medzihry. Barsegian to má na svoju silnejšiu ľavačku a dáva gól! Tigran Barsegian, 68. minúta. A arménsky teraz už bývalý reprezentant dáva odpoveď všetkým kritikom. Potvrdil to, čo sme vraveli. Je to hráč momentu, dali mu chvíľu možnosť naviesť loptu na tú jeho silnú ľavú nohu. Toto má veľmi dobre z centrálnej vertikály vystreliť spoza pokutového územia. Je to veľmi náročné pre brankára. A vidíme aj tú spolupatričnosť spoluhráčov, pretože prakticky všetci sa okolo neho zhrkli hneď potom, ako lopta zatriasla sieťou. Veľmi pekné uvoľnenie, naviedol to na svoju silnejšiu nohu a prudká strela k ľavej žrdi. Zmárny, ale bol tam pripravený Guram Kašiejna, kapitánska páska už na tretej ľavici hráčov Slovana Bratislava. Murgáš to skúsil spoza 16-ky, teď je vyrovnané! 82. minúta. Priestorov troch žrdí. Dá sa predpokladať, že ten gól bude pripísaný jemu napriek tomu teču. Ale celá situácia sa ešte prešetruje.